tým, že sa stávam mladým mužom, tak by som si chcel zobrať nejaké práce naviac a ich plniť. A tým aj zodpovednosť si vziať väčšiu. Tak, aby mi aj rodičia viac verili. Predtým, než som tu prišiel, som mal trochu strach od toho, aké to tu bude. Nevedel som, čo od toho mám čakať. Zatiaľ si myslím, že to bolo celkom v pohode. Dalo sa to prežiť. Celkom ma to tu aj baví. Ale chvíľami to bolo aj také, že som chcel ísť už domov. Vidím, jak vlastne od narodenia vlastne ako dospievame a žijeme a v jednotlivých etapách života sú nejaké úlohy esenciálne, ktoré sa potrebujú udiať v našich životoch, aby sme mohli z dieťaťa sa stať chlapcom alebo dievčaťom, z chlapca mladým mužom, z mladého muža mužom, z muža manželom, z manžela otcom a tak ďalej a tak ďalej. A môže to byť samozrejme troška ako poupravované, ale že tieto momenty častokrát vôbec nie sú videné, častokrát nie sú označené v našich životoch. A hlavne, čo vnímam, že nie sú dokončené tie úlohy esenciálne z tých jednotlivých období. A prechodový rituál za mňa vlastne, ten, ktorý robíme my tu, je vlastne z dieťaťa do obdobia chlapca a z chlapca do obdobia dospievania, vlastne do mladého muža. A je ich z ďalších, samozrejme, prechodových rituálov. A tento zmysel je ten, aby chlapci videli a zažili mužov, a aby zažili mužské cnosti cez telo, cez príbehy, aby boli označené tie príbehy aj v ich životoch a aby bolo označené hlavne to, že vidím ťa, že už nie si dieťa. Vidím ťa, že si už chlapec, alebo vidím, že obdobie chlapca je na konci a vstupuješ do obdobia dospievania. To neznamená, že už teraz nie si chlapec, alebo že už je zlé byť chlapcom, ale už to znamená, že to prináša väčšie zodpovednosti, viacej možno aj výhod a privilégií a povinností na druhej strane do tvojho života a vidím v tebe, že dospievaš. Zároveň sa dotknú troška taký dotyk strachu v niektorých aktivitách je to, že vlastne žijeme v relatívne bezpečnom svete a vnímam, že to je veľmi ako dôležitá súčasť tiež našich životov, že život prináša situácie, ktoré môžu byť bolestné. Či už je to rozchod, či už je to strata zamestnania, či už je to choroba alebo úmrtie v rodine. Prináša určitú úroveň bolesti, takej vnútornej, alebo sa zraním aj fyzicky. Samotný prechodový rituál vnímam ako iba taký prechod, taký prach. Pred ním je vlastne ten chlapec
prechodový rituál, je proste ten prach a za ním je cesta, jeho vlastná životná cesta, po ktorej ide. A toto je taký štart, kde dostane také inštrukcie, že toto sú hodnoty, cnosti muža, tých sa drž. Toto je môj syn! Je taký dar, že dostane do toho batôžka, čo má na pleci, teda pomyselného batôžka na pleci s palicou a ide do toho sveta. Tak moja zodpovednosť je vlastne naplniť ten batôžtek pohľadmi na svet. Hej? Čo sú tie hodnoty, cnosti a tak ďalej. No a keď už pôjde po tej ceste, tak už dojde na nejakú križovatku svojho života a tam si rozbalí ten batôžtek. No a pozrie sa, že čo tam máme. Čo mi ten môj otec nabalil. No, a mám z toho zimomriavky, čo som teraz dal. Čo som chcel vlastne povedať je, že sa to udeje v skupine mužov, ktorí uznajú a označia a uvidia ten moment pre toho dotyčného mladého muža, že vidíme, že už si mladý muž. A je to nahlas povedané. Je to niečo, na čo vlastne ako mnohí muži čakajú celý život. Že im niekto aj ukáže a povie, že čo to je byť mužom. Čo to vlastne znamená byť mužom. Ale my sa potrebujeme hlavne ako rodičia začať k ním chovať ako k dospievajúcim a dospelým. Ale keď sa k ním chováme ako k deťom, tak my ich vlastne nevedome ako tlačíme, aby ostali psychicky deťmi. Fyzicky dospejú, ale vnútorne ostanú deťmi. A to môžeme vidieť vo vonkajšom svete veľmi často, že muži a ženy v dospelých telách sú deťmi. Pre mňa ako už dospelého muža je to veľmi silný moment, lebo keď to zažívam pri pozorovaní tých otcov a ich synov, tak mnohom aj som smutný, lebo ľutujem, že ja som to nezažil ako syn so mojím otcom. Ale dotýka sa ma to. Aj dnes, keď som dospelý, tak si dokážem prejsť cez tie procesy spolu s nimi a aj keď tu otca nemám pri sebe, tak aj mne sa niečo dokáže vo mne niečo posunúť a niečo zmeniť. Nabral viacej odvahy a sebavedomia, čo bola jeho slabšia stránka, povedzme. A ten pobyt tu, aj medzi ostatnými chlapcami, mu dodal odvahy a sebavedomia. Je na ňom vidieť, že už nerozmýšľa tak dlho, keď má nejaký strach v sebe, skôr sa príde poradiť s rodičmi, nedusí to v sebe tak ako predtým a ten posun je videná, ako keby dospel. Išiel som sem proste bez nejakých očakávaní, lebo som si to nevedel ani predstaviť, ale pre mňa to bolo veľmi, veľmi meniace. Nebol to ani tak pobyt pre Martina, ale ten najväčší benefit alebo najväčšiu zmenu bolo vidno na mne.
každá žena chce mať pri sebe zrelého muža a nie vždycky ho je možné nájsť. Takže sama chce, aby z jej syna vyrástol muž, ktorý bude s veľkým M, o ktorého sa žena bude môcť oprieť. Ktorý bude milovať život, ktorý bude milovať seba, ktorý bude milovať rodinu, ktorý bude milovať svet, svoju prácu, ktorý bude robiť to, čo miluje a bude milovať to, čo robí. Ktorý sa bude prebúdzať a bude sa tešiť, že začína nový deň. Ktorý bude menej a menej sa sťažovať, že niekto iný je zodpovedný za jeho život. Ale preberá zodpovednosť a zároveň vie, čo to je sloboda. Že to je jedno s druhým spojené. Prečo, ale mne to šlo strašne ľahko, mne nevežu. Mne to šlo po masle. Cítim sa tak hrdo na sebe. Celkovo si myslím, že som prekonal svoj strach cez tento pobyt vo viacerých aktivitách. A budem na to spomínať v dobrom na celý tento pobyt. Budem si to pamätať do celý život.